Je čas na pravidelné správy v slovenskom jazyku, nech sa páči. Dnes o 15. hodine vyšla aktualizácia informácií ohľadom koronavírusu v Srbsku. Spolu je v našej krajine nakazených 7276 občanov. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 2688 osôb, z čoho 162 vzoriek bolo pozitívnych. 3477 pacientov je hospitalizovaných. Za posledných 24 hodín bohužiaľ zomreli 5 z nich, 4 muži a 1 žena. Vyliečených k dnešnému dňu je 1063 osôb. Prezident Alexander Vučić verí, že čo sa týka policajného času, vláda ostane pri rovnakom scenári, ako to bolo minulý víkend, teda občania budú mať zákaz vychádzania od piatka od 18. hodiny do pondelka 5. hodiny ráno. Povedal, že si ešte nemôžeme dovoliť väčšiu voľnosť, pretože podľa názoru lekárov je potrebné zdržiavať sa ešte aspoň 2 víkendy doma, pretože inak je cez víkendy na verejnosti veľa ľudí a nad vírusom sme ešte stále nevyhrali. Vučić tiež vyhlásil, že doteraz počas mimoriadneho stavu asi 80% rôznych prevádzok v Srbsku nepracovalo, ale situácia sa zlepšuje a obchody sa otvárajú. Aj od budúceho týždňa sa otvoria mnohé ďalšie, zatiaľ s výnimkou veľkých obchodných centier a predpokladá sa, že od 4. mája sa už otvoria všetky prevádzky. Nakoniec dodal, že ak bude všetko v poriadku, po 1. máji by sa mohlo čiastočne otvoriť aj letisko, medzinárodný prevoz a mestská doprava. Medzi novými nakazenými za posledných 24 hodín nie je ani jeden občan z územia Starej Pazovy, dozvedela sa naša RTV. Počet doteraz registrovaných pacientov v našej obci je teda stále 29. Posledná zaevidovaná osoba bola u nás v útorok, takže už pár dní nemáme prírastok, čo je pozitívna správa. Vzhľadom na to, že sa zmenšuje aj počet osôb, ktorí sú v izolácii, môže sa konštatovať, že epidémia sa aj v tejto časti Sriemu stabilizuje a blízka budúcnosť vyzerá optimisticky. Od dnes je opäť otvorená tržnica v Starej Pazove. V ponuke tu bol dnes široký sortiment sezónnej zeleniny a kvetov či ovocia, no zatiaľ bolo menej predajcov mliečnych výrobkov. Avšak, kto chce navštíviť tržnicu, musí dodržiavať povinné nariadenia, a to používanie ochranných rúšok, rukavíc a dodržiavanie predpísaných vzdialeností medzi sebou. Zamestnanci verejnokomunálneho podniku Čistoťa pred otvorením vydezinfikovali všetky priestory a predajné miesta a rovnako tak urobili aj po skončení dnešného predajného času. Tento podnik má na starosti 8 tzv. Zelených tržníc a jeden trh so zvieratami, ktorý je však zatiaľ zatvorený. Aj keď sa verejnokomunálny podnik Čistoťa snaží vynášať odpad z našich domácností pravidelne a počas trvania mimoriadneho stavu neprestali pracovať, napriek tomu sa na niektorých miestach môžu vidieť neveľmi pekné detaily, a to je rozhádzané smetie tam, kde nemá čo robiť, alebo nakopené odpadky na miestach, kde nepatria. Zamestnanci podniku Čistoťa po nahlásení od občanov vyšli do terénu, aby pozbierali odpad, ktorý vyhodili nezodpovední obyvatelia. Bohužiaľ, takéto situácie sa stávajú často, a to nie len v Starej, ale aj Novej Pazove. Vedúci technickej správy VKP Čistoťa George Despotovič apeluje na občanov, aby sa pri vyhadzovaní smetia správali zodpovedne, aby do mestských smetných košov nevyhadzovali stavebný materiál a kamene, a ak občania potrebujú informácie, kde môžu istý druh odpadu vyviesť, treba sa informovať telefonicky v podniku Čistoťa. Ak niekto neuvážene vyhadzuje smetie mimo kontajnerov, v prípade dokázania viny mu hrozí pokuta do výšky 100 000 dinárov. Zajtra sa na území obce Stará Pazova bude vykonávať postrek proti larvám komárov. Postrekovanie sa bude vykonávať prostriedkami s názvami LarvaStop ZG a Piriprox ZG, ktoré nie sú nebezpečné pre včely. Táto akcia začne zajtra ráno o 8. hodine. Ide o postrek zeme a realizovať sa bude v Starej, Novej Pazove, Vojke a Krneševciach, a to najmä na takých miestach, kde je zvyčajne najväčší výskyt komárov, pri rybníkoch, kanáloch a ďalších povrchoch, kde je voda. Plánovaný je postrek asi na 80 hektároch a na starosti to má firma Ecosan z Belehradu na základe zmluvy s pokrajinským sekretariátom pre urbanizmus, výstavbu a ochranu životného prostredia.
Po celom svete sa dnes zaznamenáva Svetový deň kníh a autorských práv. 23. apríl je pre svetovú literatúru špecifickým dátumom, a to preto, lebo v tento deň v roku 1616 zomreli takí spisovatelia velikáni ako Cervantes, Shakespeare či De La Vega. Dokonca v iných rokoch, ale na tento deň, sa narodili či zomreli ďalší významní spisovatelia, napríklad Nabokov, Druon, Laxness a ďalší. Tohto roku sa však kvôli mimoriadnemu stavu a koronavírusu nemôžu pri tejto príležitosti konať žiadne programy či akcie. Národná knižnica Dositea Obradoviča v Starej Pazove je stále pre čitateľov zatvorená. Preto pre svojich členov, dospelých aj deti, v spolupráci s niekoľkými zamestnancami a profesormi organizujú online čítanie, ktoré môžete sledovať na facebookovej stránke knižnice. Všetci, ktorí si knihy vypožičali pred začatím mimoriadneho stavu a teraz ich nemôžu vrátiť, nebude sa im brať do úvahy pokuta za omeškané vrátenie. Piatok bude príjemný, suchý a slnečný, len podvečer mierna oblačnosť. Teploty od najnižšej 9 po maximálnych 23 stupňov. Slabúčky vietor pocítime prevažne z juhu. A nakoniec aj blahoželanie k meninám. Dnes je v kalendári Jelena, Jela a zajtra Juraj, Ďuro. Všetko najlepšie. A s najnovšími správami sa prihlásime opäť zajtra v rovnakom čase.